Návrat domov je pre skúsenú vyšetrovateľku iný, než čakala. To v Bordeaux je uzavretá kapitola. Tak sa snažte sústrediť len na vyšetrovanie. Jasné, kapitán. Krvavý zločin je len začiatkom zložitej cesty za pravdou. Ja som Vincenta Signola nezabil. Tak prečo sa skrývaš? Ďalší detektívny príbeh z francúzskeho kriminálneho cyklu. Čo chcete? Už som vám všetko povedal. Vraždy v Sarlate. V stredu o 20:30 na Jednotke.